Poľnohospodárstvo ma bavilo od detska, pretože poľnohospodárstvo je to, čo ma baví. Baví ma práca so zvieratami, práca s mechanizáciou a ozaj aj práca s ľuďmi. Veľa ľudí berie poľnohospodárstvo ako činnosť, ktorá by nemusela byť potrebná. Ale veď predsa, nebolo by poľnohospodárstvo, nebolo by jedlo. A preto som sa rozhodol ja, Martin Pacold, podnikateľ pre rozvoj vidieka, pomôcť nášmu svetu tak, aby poľnohospodárstvo nikdy nezaniklo.